Prajem vám príjemný pondelkový podvečer. Vitajte pri sledovaní Reflexu. Nekupujem detské výživy, pretože nechcem, aby bolo moje dieťa hyperaktívne. To sú slová mladej mamičky, ktorá pre vysoký obsah cukrov v príkrmoch z obchodu začala pripravovať svojej dcérke domáce jedlá. V nasledujúcej reportáži sme zisťovali aj odpoveď na jednu dôležitú otázku. Vedeli by aj veľké spoločnosti vyrábať príkrmy bez cukru? To, čo sme sa dozvedeli, vás zaskočí. Požiadali sme mamičky, aby nám poslali ukážkový jedálniček svojich detí. Ukázali sme ho trom špecialistkám na výživu a ich reakciou bola kritika. Prečo? A ako by mal vlastne vyzerať taký vzorový jedálniček detí v útlom veku? Zhodnú sa všetky tri na percentuálnom podiele sacharidov, tukov a bielkovín v strave dieťaťa vo veku od 1 do 3 rokov? Podľa posudkovej lekárky asi išlo o super rýchle uzdravenie. Rodina strávnice nechcela veriť vlastným očiam, keď si otvorili obálku z úradu práce. Ich 5-ročná dcérka Rebeka, ktorá nedokáže chodiť, sa zázračne uzdravila. Škoda, že len na papieri. Takýto posudok by pritom v budúcnosti mohol narobiť rodine problémy. Prajem vám ešte pekný zvyšok dnešného večera a teším sa na naše zajtrajšie stretnutie v Reflexe. Dovidenia.